ogroja semži vychádzajú a ako mŕtvych ich odnášajú. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Cool Combat. Dnes si prejdeme level s menom Netočí sa ti hlava? Slučka, ktorá zachraňuje život. Základná syntax, cyklus while. Ciele. Vyhýbaj sa smrteľným bleskom, menej ako 6 príkazov. Túto úroveň prežiješ, ak použiješ slučku alebo cyklus while true a stačí nám použiť v tej slučke iba 4 príkazy. A veľmi dôležité, typický znak jazyka Python je odsadenie. To, čo chceme, aby sa opakovalo, musíme v tej slučke odsadiť. Takže máme vlastne behať do obložníka. Naskôr pôjdeme doprava, potom máme ísť hore. Odsadenie nám označuje tento modrý pásik. Takže máme ísť hore. Potom máme ísť vľavo. A nakoniec máme ísť dolu. Celý program spustiť. Tu vidíme, ako sa cyklus opakuje. Opakovanie po tretíkrát. Opakovanie po štvrtýkrát. Nedokončili sa ani celé 4 cykly. Hotovo. Kolečko za kolečkom. Končí táto krátka lekcia, kde sme si zopakovali syntax cyklu while true. Opakuj do nekonečna. Písmeno T musí byť veľké, musí nasledovať dvojbodka a to, čo sa má opakovať, predtým musíme dať 4 medzery alebo použiť tabulátor. Inak sa to opakovať nebude. Ja som to dal! Nechcem tvoj like!